Čo sa tu vy nahadíte? Nie, oni to zo stredu robia. Jaj.
Można? Masz tak jako trenerka, pewnie nie pozbudzujesz. Ja się boję, a mi się da, co nie stało. To już tam, dobre. Moja sestra by ma zabila, kiedy są tak dostali. Preto niektórzy tym razie są ticho, bo oni na mnie nie są wyknuty. Kto ty na fikku dostaniesz sam tam, albo to mu pomożesz, niż przystąpisz, by to robił jak drugi jeden. No ja są tak jak ręki pomogła. Chłód, masz czas. To nazwę, tak. Takže na trati už vidíme chalanov z Partizanskej Ľupče v dýchacích prístrojoch. Práve sa presúvajú na disciplínu ťahanie pneumatiky. Môžeme si možno povedať pár slov o dýchacích prístrojoch, ktoré používajú. Ak sa nemýlim, ak som dobre videl, tak používajú dýchacie prístroje značky Dräger. Sú to pretlakové dýchacie prístroje, ktoré v maske dýchacej vytvárajú pretlak. Je to novší typ dýchacích prístrojov, ktorý sa hojne využíva v aj u hasičov, aj v iných zložkách. Tento dýchací prístroj, respektíve na chrbte si nesú chalani zásobu vzduchu vo fľaši. Naschvál hovorím zásobu vzduchu, pretože je tam stlačený vzduch. Nejako niekto mylne hovorí, že je tam kyslík. Kyslíkové dýchacie prístroje sú iné, úplne inej konštrukcie, čiže je to obyčajný vzduch, ktorý je natlakovaný do fľaš pod tlakom 300 barov. A táto zásoba vzduchu dokáže hasičom vydržať od nejakých 15 do 30, možno 40 minút. Všetko závisí od činnosti, ktorú vykonávajú, aká je to záťaž. Čiže pri takejto záťaži, ako teraz na tejto súťaži, je odhadovaná výdrž toho dýchacieho prístroja na úrovni niekde 15-20 minút maximálne. Ak dobre vidím na ciferníky, tak už majú menej ako polovičku zásoby vzduchu. Je to veľmi individuálne v závislosti od fyzickej kondície daného hasiča, od objemu pľúc, rýchlosti dýchania, tep srdca, všetko toto vplýva na spotrebu. Pozor, krek! Chalaci, Spartý,